prsteň. Kde bolo, tam bolo, v malej dedinke ukrytej medzi zelenými kopcami, žilo dievčatko menom Lianka. Nebola to obyčajná dedinka a Lianka nebola obyčajné dievčatko. V ich dedine totiž každý človek nosil prsteň, ktorý menil farby podľa nálady jeho nositeľa. Keď boli ľudia šťastní, ich prstene žiarili žltou farbou ako slnko. Keď boli smutní, prstene sa sfarbili do modra. Zelená znamenala nádej, červená lásku a fialová múdrosť. Lianka mala čoskoro osláviť 12. narodeniny a ako každé dieťa v dedine, aj ona sa tešila na svoj vlastný prsteň. Tradícia hovorila, že v deň 12. narodenín musí každé dieťa vystúpiť na najvyšší kopec v okolí, kde starý strážca prsteňov vyberie pre každého ten pravý. Babička, spýtala sa jedného večera Lianka svojej starej mamy, ktorá s ňou žila od smrti jej rodičov, ako si vlastne prsteň vyberá svojho nositeľa? Babička sa usmiala a jej prsteň zažiaril teplou oranžovou farbou, čo znamenalo láskavosť. To je tajomstvo, ktoré pozná len strážca prsteňov, povedala a pohladila Lianku po vlasoch. Ale vraví sa, že prsteň si vyberá človeka podľa jeho srdca. V noci pred svojimi narodeninami nemohla Lianka od vzrušenia zaspať. Pozorovala mesiac cez okno a predstavovala si, akú farbu bude mať jej prsteň ako prvú. Konečne nad ránom zadriemala, ale zdal sa jej zvláštny sen. Videla v ňom starého muža s bielou bradou, ktorý stál na vrchole hory a v rukách držal prsteň, ktorý žiaril všetkými farbami dúhy naraz. Ráno sa Lianka zobudila ešte pred východom slnka. Babička už mala pripravené špeciálne šaty, ktoré si každé dieťa obliekalo pri tejto príležitosti, biele ako čistý list papiera, na ktorom sa mal začať písať nový príbeh. Cesta na vrchol kopca nebola ľahká. Viedol k nemu kľukatý chodník porastený vysokou trávou a miestami musela Lianka preliezať cez spadnuté stromy alebo prechádzať cez úzke skalné chodníčky. Ale nevzdávala sa. S každým krokom cítila, ako jej srdce bije silnejšie od vzrušenia. Keď konečne dorazila na vrchol, čakal tam na ňu starý strážca prsteňov. Vyzeral presne ako muž z jej sna. Mal dlhú bielu bradu a dobrotivé oči, ktoré akoby videli až do duše človeka. Na rukách mal navlečených množstvo prsteňov rôznych farieb a veľkostí. Vítaj, Lianka, povedal prívetivým hlasom. Čakal som na teba. Vy viete, kto som? Spýtala sa prekvapene. Strážca sa usmial. Poznám každé dieťa, ktoré kdy vystúpilo na tento vrchol. A poznám aj prsteň, ktorý je pre teba určený. Začal si prezerať prstene na svojich rukách, jeden po druhom, ako by hľadal ten pravý. Zrazu sa zastavil a jeho tvár zvážnela. Zvláštne, zamrmlal si popod nos. Veľmi zvláštne. Čo je zvláštne? Spýtala sa Lianka s obavami. Zdá sa, že pre teba nie je určený žiadny z týchto prsteňov, povedal strážca zamyslene. Musíš ísť ďalej. Ďalej? Nechápala Lianka. Ale veď toto je najvyšší vrchol v okolí. Strážca ukázal na úzky chodníček, ktorý viedol ešte vyššie, do oblakov. Lianka si bola istá, že tam pred chvíľou žiadny chodníček nebol. Ale ja sa bojím výšok, zašepkala Lianka. Niekedy musíme prekonať svoj strach, aby sme našli to, čo hľadáme, povedal strážca múdro. Ver svojmu srdcu. Lianka sa zhlboka nadýchla a vykročila na chodníček. Čím vyššie stúpala, tým rečší bol vzduch a tým hustejšie boli oblaky okolo nej. Nakoniec sa ocitla v bielej hmle, kde nevidela ani na krok pred seba. Zrazu zbadala v hmle slabé svetielko. Vydala sa za ním a ocitla sa na malej plošinke vysoko nad oblakmi. A tam, na malom kamennom stĺpiku, ležal prsteň, ktorý žiaril všetkými farbami dúhy, presne ako v jej sne. Keď si ho nasadila na prst, pocítila zvláštne teplo, ktoré sa jej rozlialo po celom tele. Prsteň začal meniť farby. Žltá, modrá, zelená, červená, fialová. Všetky farby sa prelievali jedna cez druhú ako v kaleidoskope. Keď sa vrátila späť k strážcovi, jeho prsteň žiaril jasnou fialovou farbou múdrosti. Ako som predpokladal, povedal s úsmevom. Si výnimočná, Lianka.
Tvoj prsteň je jediný svojho druhu. Dokáže ukázať nielen jednu emóciu, ale všetky naraz, pretože ty máš v srdci miesto pre všetky pocity tohto sveta. Keď sa Lianka vrátila do dediny, všetci obyvatelia s úžasom sledovali jej dúhový prsteň. Babičkin prsteň žiaril najjasnejšou žltou farbou, akú kedy videla, farbou čistej radosti a šťastia. Od toho dňa sa Lianka stala známa ako dievča s dúhovým prsteňom. Ľudia za ňou často chodili po radu, pretože vedela lepšie než ktokoľvek iný pochopiť všetky odtiene ľudských emócií. A keď niekto v dedine potreboval pomoc alebo útechu, jej prsteň vždy vedel, akú farbu má ukázať, aby potešil smutné srdce alebo upokojil rozbúrené city. A možno, ak sa niekedy zatúlate do tej malej dedinky medzi kopcami, stretnete dievča s prsteňom, ktorý hrá všetkými farbami dúhy. A ak budete mať šťastie, možno vám pomôže lepšie porozumieť vlastnému srdcu. Pretože najväčšie poklady nie sú tie, ktoré sa ligocú najjasnejšie, ale tie, ktoré dokážu rozžiariť srdcia ostatných.